Dobre. Ľudia, ste na našich obrazovkách, akoby na mojich, a teraz vidíte iba obrazovku, nie mňa, ale s kamošom si idem zahrať. Jo, pozdrav, Kiko. No, to je môj kamoš. A ideme si teda zahrať. Kokos, tak čo si zahráme? Tak poďme nejakú inú degešinu, ne? Ja tu mám napríklad, vole, počkaj. Ja tu mám tých zombíkov. Parakáma vyskúšajme ešte, nie? Tak sa pripoj aj do teba. Parakem je celkom sranda. Jo, troška horor, ale ľuďom to hádam vadiť nebude. Nebude. Mohol by som aj ja na môj 100 odberateľový kanál by som mohol tiež niečo natočiť. Kiko, na chvíľu ťa zruším a potom ti zavolám, okej? Dobre ľudia, teraz som tu sám. No, tak sme tu. Čus, čus. Jo, ja som to tedy skoro dal, tak uvidíme. Nechod dám do tých idiotov. Čo ti šíbe? Počkaj, čo ti šíbe? Čo ti šíbe, tie? To je pre troch, vole. Kde si, Friti? Kus, dobre, ideme. Oh my god! Ty kokos, Danielka CZ5. Počkaj. Čo robíš, ty idiot? Aj tak ťa vidím. Kamo, tam niečo svieti, čiže ťa vidím. Možno. Čapte. Poďme žebrať. Povedz, čo máme za zbranie. Počkaj, kokos, ja to ešte nemám. Dobre, ľudia, tak poviem vám, čo máme za zbranie. Len počkajte, kým sa mi to načíta. Dobre, máme MP5, G17, nejaký Biton, M67. Potom je tu oni, odušok a ešte zrada. Takže poďme na to. Kokos, počkaj, čo sa deje? Jak to sa deje? Ja nemôžem strieľať, ja tu nemám žiadne tlačítka. Kiko, bude to iba na tebe. To bude iba na tebe. Dobre, už môžem strieľať. Lebo ty keď zapneš utekanie, tak nemôžeš strieľať. Jo, ale mne tam nebolo vidno tie tlačítka, vieš. Tak preto to je taká hovadina sprosto. Je to už prespeedrunujeme tu. Ty čo ti šíbe? O ničom, tu je manekína, tu je jumpscare, to viem. Jo, choď tu, choď. A tak vypadá môj dom znútra, počúvaj, taký hnusný. Ne, srandujem.
Ty imbecil, čo tu sedíš? Poď ty kokos, ideme hľadať naftu. Seems like we need to activate 3 generators to open this door. It's a Kde to je? Čo ty idiotky? Počkaj, strieľaš. Je to... Počkaj, jo, dobre, už to mám. What the hell's going on here? Počkaj, čo? That's classified Ty information. šibetok, If čo? you want to avoid it, there's another way out. Nech to drží hubu, tá hovadina. Čo ti šibe? Počkaj, do idiota, to odkiaľ ide? Čo si idiot, to odkiaľ ide? Čo si idiot, čo robíš? Stresy zbytočné. Počkaj, poď tam, ty idiot. Nie ty, ale môj zvonec tu furt hučí, kokso. Ja som sa tu stratil, čierna diera. Počúvaj, ty keď dávaš tie benzíny, tak nemusíš mať nemusíš mať Není zač. Hackshot som mu dal. Poď ideme. na všetci moji kariéry, to nehovoria headshot, ale že headshot. Čo mi šibe? Started the generator. Čo ti šibe, to odkiaľ ide? Zase. Ja neviem, počkaj. Idem tam. Last generator Čo ti started. šibe, ja nemám náboje. Tak si ber náboje, Amopile už som si zobral. počkaj, nechaj tam ty ony. Ja si chcem ešte zobrať nejaké náboje, A prečo ich bereš toľko? Čo ti šibe? lebo chápeš, že za to máš achievement. Dobre. Je to obrál životy. Čo ti šibe? Ja sa bojím. Prečo ti to ubralo životy? We have to find a way to get out of here. Tak toto bude look for a fitting extraction ostuda. Ľudia potom, keď tak toto bude úplne na prdel. There's a hole in the ceiling at my position. Dám si svoje granáty a prosím, Dispatch requesting immediate extraction. Však ty si to hodil tedy aj imbecil. ale ty si to tak isto hodil práve. Čo ti šibe, kámo? Toto je najhnusnejšia hra v živote, vole. Stay alive until then. Ne, prečo sa najíňam zrazu? Odkiaľ to ide? Ja aj tak nemám náboje! Ty kam si to hodil, ty idiot? Som skapal! Tak to bolo, kamo mňa ale do steny dali. Poďme na niečo iné, nie? Ale počkaj len, Ja som maťal v prdeli. tak. Shotgun, ja nechcem žiadny shotgun. Koľko mám? 200 coinov, no. Kiko, čo si zahráme? Ideme aj do hronocej. Čo môžeme na kokos? Čo by sme si zahrali? Chlopatý Sigma 12. Dobre. Kokšo. No. Napadol ma
Jo, tak nič už. Čo? Už nič. To čo je za hru, ty kokos? Gym League. Kamo, vieš čo? Už ma asi napadlo, akú hru si môžeme zahrať. Akú? Ja som tu našiel ukrajinskú alebo ruskú hru, no hovor. Počkaj, či nenájdem lepšiu. Ja som tu našiel, že si musíš zapamätať kódy a hrať to. Tak ale... To máš hľadať kódy a... Aha, Sme si je hravol? čo však sa na niečo pripoj, to je mi uríti už mne. OK, pripoj sa na mňa. Počkaj. Koľko máš v pláne mať? A koľko máš v pláne? Ako toto video bude dlhé? V pláne mám 15 minút. A možno aj viac. Dáme jednu? Čo ti chýba, ja to... Poďme spolu proti takým typkom, oným imbecilom. Tak dajme takto 2v2. Kamo, mne sa to tu strašne dlho načítava. Hurá, Chodí ti po hlave onu snehovú gulu. poď sem. Poď sem, takto. Hovor mi, ja sa musím odpojiť a napojiť, počkaj. Jo. Prečo? Neviem, lebo tam mi potom nebude ukazovať, že som... Šibe? A čo ti paráda. Nice, bro. Ja som to teda farmil a farmil iné hovadiny. Kamo, ja som najlepší. Jakže najlepší? Tak máš... Tak toto som nemal v pláne do videa. Moja mama tu hrá na klavíri. A prečo k tejto... No, ale ja som hovoril, nech strihaš tie videá. Jo, nestalo sa mi, ja to začnem strihať.